Hra je vyrobená z odpadového materiálu, z kartónu, plastu a Laura potrebovala ešte dve korkové zátky, kúsok silónu a pingpongové loptičky, ktoré farebne vymaľovala. Úlohou hráča je silónom ovládať plastový otvor a loptičku vložiť do otvora rovnakej farby. Všetci v triede sme sa presvedčili o tom, že to vôbec nie je také jednoduché. Skúste si niečo podobné vyrobiť aj vy. Určite vás to pobaví.